A ja ešte raz opakujem, sponzorom tejto disciplíny je firma Neko. A vďaka pánovi primátorovi Dvončovi a generálnemu sponzorovi pánovi Hovorkovi a jeho priateľovi pánovi Zverenovi, sme tu najsilnejší muži Európy a sveta. A vy sa na nás pozeráte, vážení diváci, vy sa na nás pozeráte, je krásne počasie a pozeráte sa na pretekárov z Poľskej republiky, ktorí prišli sem medzi vás. Pozrite sa, čo dokážu. Čo títo pretekári dokážu. Áno, pozrite sa, idú, pokračujú a čakáme na vynikajúce výkony Janka Šalatu. Janko Šalatu je sám, nemá páru, pretože je neposledný, preto, lebo skončil prvý tej predošlej disciplíny. Janko Šalata je rozcvičený, pripravený, je to chlapec, ktorý ako hora. Prosím potom nakladačov pána Gagu, aby upravili potom, aby upravili tú disciplínu. Áno, poďme do toho, Bartolome, to je sila.